Nedá sa mi nevyjadriť k dnešným témam, to je konsolidácia a deficit. Ako pozerám televízne debaty a vidím tú utrápenú opozíciu, naposledy som vás chválil, čo ste vyťahli tie dotácie, ja sa pýtam sám seba, chcem v úvode povedať, ja si plne dobre uvedomujem, že opozícia a vláda už má spolupracovať. Áno, ja si to uvedomujem, že socialisti a pravica majú spolupracovať. Lenže my socialistov nemáme. Za mňa to tá vláda nie je socialistická, sociálna, absolútne nič, ak v Európskej únii aj tak s nimi nikto nekomunikuje. Ako by som vám to povedal, milá opozícia? Prečo im vôbec radíte, čo majú robiť v čase konsolidácie? Nebuďte už politickí amatéri. Možno ja už som si podpísal pod sebou aj ortiel a žiadna strana v živote za tú kritiku k vám niekedy ma nenapíše na kandidátku. Ale milá opozícia, vy musíte zniesť kritiku, lebo robíte chybné kroky, zlé kroky. Takisto aj referendum je chybný krok z mimo parlamentnej opozície. A takisto, keď som videl včera utrapeného Štefunka v debate na TA3, teraz som si pozeral na TA3 Vyskupiča utrapeného. Však vy pôsobíte, nehnevajte sa na mňa, ustrachane, amatéri. A včera, čo dokazoval Štefunko, ako hapkal, ani nevedel rozprávať a ešte chválil aj Erika Tomáša občas. Ja som len oči otváral a ja som sa, že už sa vyvrátil. Zmente tú taktiku. Vy im nemáte čo radiť vôbec. Ja keby som mal politickú stranu a sedel teraz so svojimi ľuďmi v opozícii, tejto vláde neradím nič. Tak by som len pozeral, pil by som Coca-Colu, išiel by som do bufetu, aby som si užíval, ako sa im potí čelo. A nepovedal by som žiaden návrh, neradil by som im nič. Oni hovoria, že sú profesionáli, že všetko robia najlepšie, že majú riešenia, že strana, ktorá je tu od roku 2002, strana Smer, vlastne Smerohlas, že oni majú na všetko, doslova 100% riešenia, tak nech to robia, nech ukážu ľuďom, ako to vedia robiť. Oni mali predsa plnú hubu sľubov, že všetko bude lacnejšie. Oni vedeli, v akom stave preberajú štát, tak nech sa ukážu. A oni teraz pomaličky na vás to zvaľujú, milá opozícia, že vy nemáte riešenia. Teraz som sa vrátil z Michaloviec a každý hovorí iba jedno. Veď opozícia všetky peniaze rozvratila, tak táto vláda musí niečo robiť. Krásne to na vás zvaľujú a vy sa tam trápite, hovoríte im riešenia. A oni jednoduchým spôsobom vás odbijú. Za mňa opozícia, vy ste jednoducho amatéri a neviete robiť politiku. Prepačte, všetkej úcte k vám. V tejto vláde ešte chcem len jednu vec poznamenať. Vy ste tu boli väčšinu obdobia. Vy ste miňali peniaze, kým ste na to mali cudzie peniaze, čo zarobil. Áno, počujete ma dobre, ešte Dzurindová vláda. Za ten čas, čo Dzurindová vláda zarobila peniaze a ozdravila podniky a predala neúspešné podniky, ktoré boli pred bankrotom do zahraničia, za tie peniaze vy ste si socialisti akože užívali a nevyužili ste potenciál Európskej únie. Štát sa neúmerne zadlžoval už od roku 2014-2015 sa to nabaľovalo, až prišli ste do stavu dneska, že Slovensko bez Európskej únie nemá na slanú vodu, prepačte. Vy ste nenagazdovali nič. Pravda je taká, že Matovičová vláda áno zadlžila štát, ale boli tu krízy, ktoré ste akože nepostrehli. Áno, požičiali si peniaze, áno, bol veľký deficit, ale ten deficit bol vážený na úrovni s Európskou úniou, s ostatnými krajinami. A to je rozdiel. Matovičová vláda a Hegerová vláda tie požičané peniaze dala ľuďom a to je veľký rozdiel. Ak by štát nebol zadlžený, ak by špajza bola plná, tak nič si netrebalo požičiať. Je to jednoduchá logika. Ale fakty sú také. Rúška neboli, sklady civilnej ochrany boli prázdne, štátna pokladnica zbankrotovaná na okraji priepasti. Tak samozrejme, že sme si tie peniaze museli požičať, lebo počas tej krízy, covid krízy, by všetky podniky zbankrotovali. Samozrejme, covid kríza prišla, ja sa so všetkými riešeniami nestotožňujem. Ja by som to robil úplne inak, žiadna lotéria, žiadne peniaze za očkovanie. Úplne inak by som ja riešil tú covidovú krízu ako pán Matovič, ale nič to neznamená na veci, že ktokoľvek z nás by tam sedel, neurobili by sme to lepšie, pozrime sa pravde do očí, pozerali by sme všetci možno von oknom ako lastovičky lietajú, aby sa nám potilo z hlavy. Milá opozícia,
Prestaňte radiť tejto vláde, lebo oni sú tak vybití, že všetko zvália na vás a vy týmto prehráte voľby. Buďte ticho, pozerajte, čo robia. Oni to sľúbili ľuďom, nech si oni nájdu riešenia. Takže z mojej strany všetko. Dovidenia.